Toto je prvé video a ukážem vám, ako namontovať klasickú okennú sieťku na okno. Takže čo k tomu budem potrebovať? Vrtačku, obratlíky, meter, malinké šrobíky, dvojku vrták alebo 2 a bič s nastavcom. Teraz si ukážeme, ako odmeráme veľkosť obratlíkov. Takže teraz si odmeráme vlastne vonkajší rám okna. Nebereme do úvahy túto gumičku a predstavuje to približne 11 až 12 mm. A podľa toho také sme si vybrali obratlíky, ktoré budú mať 11 mm. Takže prvé dôležité, ideme si robiť diery. 2 dvojkou. Dôležité je urobiť takú istú veľkosť, to je približne tak 11 cm od kraja na všetkých stranách. Obratlíky sa dávajú na kraj a keď je sieťka väčšia, tak sa takisto dávajú aj do hornej časti a do dolnej a to sa obratlík dá približne takto do stredu, aby sieťka bola dobre pritlačená a neprešli nejaké škodci. Takže 2 dvojky sme si to už predvrtali predtým a teraz ideme našrobovať. Musíme ideálne malé šrobiky, aby nám tieto šrobiky vlastne chytili obratlík, ale aby nepretlačili do rámu. Aby to potom nevznikla taká malá dierka. Obratlíky si necháme otvorené, ale keď ich dáme potom do okna, aby sme vedeli zavrieť. Tak. Všetky obratlíky sú pootvorené tak, aby sa nám zmestili do okna. A teraz ideme na samotné nahodenie. To je vlastne jednoduché. Musíme okno otvoriť úplne do krán. Sieťku prestrčíme cez okno. Chytíme to za tieto účka naše. Takto ich osadíme. A tieto obratlíky už potom jednoducho iba otočíme. Tak. Sieťku ešte narovnáme. Tak, a sieťka je nahodená.